objavili sme trosky vrtuľníka Mi-2. Ide o vrtuľník ukrajinský aj s výsostnými znakmi Ukrajiny. Trosky stroja sú roztrúsené približne na ploche 300x300 metrov. Vrtuľník sa zrútil asi 15 kilometrov od ukrajinskej hranice. Kde bohužiaľ boli nájdené aj mŕtvi pasažieri, ktorí sa v tomto vrtuľníku pravdepodobne nachádzali. Ich oblečenie nasvedčuje tomu, že okrem pilota nešlo o letecký personál. Vo vrtuľníku sa pravdepodobne nachádzali nelegálni migranti. Predbežne 6 ľudí, nie je vylúčené, že počet obetí sa môže ešte pri ďalšom pátraní zvýšiť. Nemôžeme vylúčiť, že išlo o prevádzačov a že obete sú aj nelegálni migranti. Vrtuľník sa zrútil asi 2 km za dedinou ešte v stredu v noci. Naše zložky vraj o tom vedeli, domáci však nič nepočuli. V stredu v noci sme zaznamenali jeden z preletov neidentifikovaného leteckého stroja, ktorý prekročil našu hranicu. A my známe, či idú ten vrtuľník. A v noci ste nepočuli nič? Nie, v noci vôbec nič nebolo počuť, žiadne vrtuľníky, nič. Podľa zdroja televízie joj vrtuľník najprv zachytil zem svojou zadnou časťou a potom sa zakliesnil medzi stromy. Po tragédiu sa podpísala aj hustá hmla, ktorá bránila jeho vypátraniu. Pilot sa s najväčšou pravdepodobnosťou snažil vyhnúť našim cílom a prostriedkom a robil nebezpečné manévre, najmä vo veľmi zhoršenom počasí. Zrútenie vrtuľníka je vraj výsledkom mimoriadného stavu na našej východnej hranici. Cieľom je zamedziť pašovaniu ľudí aj cigariet cez vzdušný priestor. Od piatku minulého týždňa sme vlastne mali aj naše letové prostriedky Mi-171 a Bell-429 na východnej hranici. Iveta Marešová a Peter Sabo, Televízia JOJ.